prišiel za mnou, naplul mi do tváre a yes. A som povedal, že jemu proste v živote by som ruku nepodal, ani teraz, keby ho stretne. Že dobre trafil, normálne to bolo. Normálne, že... všade som mal. Centrál. Na mňa raz napolo, taký v podchode. Taký. A Ronaldo je aký? Akože je okolo neho nejaká zvláštna aura na tom ihrisku? Alebo... Vieš čo, je tam taký rešpekt. Teraz ja dám gól proti tomu súperu a všetci tí fanšíkovia ich, a škrtel ty k***. Potom mám šancu, netrafím bránu a zase som k***. Čo mám robiť? Ale počúvaj. Je pravda, že ty si bol prvý človek v Rastočne, ktorý mal Bentley? Asi je posledný, nie? Či... Počúvate stále Fan Rádio. Našim hosťom je Martin Škrtel. A mne sa páčila tá otázka, ktorú si ty naznačil, Saifi, a Martin premýšľal, kto bol v jeho kariére možno takým, po anglicky sa to povie nemesis, ale neviem, takže... nie je to nepriateľ. Úhlavný nepriateľ, konkurent, taký niekto, taký, s kým ste sa stretli na tom trávniku a sa vám stretli tie pohľady a bolo to také, že kto z koho. Taká elektrina medzi očami. Vieš čo, určite to bol Diego Costa. Neviem, či vám to niečo hovorí. No, veď to je tá káva. Adele, určite. Costa Coffee. A prečo? Nie, vieš čo, on bol? On hrával v Španielsku v Atletiku Madrid, ja už som bol v Liverpoole. Neznášam ten klub. Už od princípu. A on, vždy, keď sme pozerali tú španielskú ligu, a on bol taký, nechcem povedať hajzel, ale taký, vieš, že proste stále niečo robil tým obrancom. A vyrýval. Štípal ich, plul, kopal a... A ja som vždy tak hovoril, že ja by som raz chcel proti nemu hrať. No a on ďalšiu sezónu prestúpil do Chelsea. No a sme sa stretli. Ale prvýkrát sme sa paradoxne, on hral za Španielov, my sme hrali vlastne so Španielmi v Žiline. A už tam, tak ja som, vedel som, že niečo musím, nemôžem čakať na ňo, tak som tak išiel okolo a nechtiac som mu stúpil na nohu. To si povedal, že nemôže byť on prvý, ktorý ťa no, opluje. Vieš, na, ty si začal. Na takého človeka musíš sa mu dostať do tej hlavy. Aha, na okay. Potom vieš, že už začne riešiť iné veci a už, už to máš ľahšie. Že si ho rozsýpal trošku. A on tak už pozeral, a ešte nič nepovedal. Tak za chvíľu druhýkrát, áno, a tak vám, oh, sorry my friend. No a už vtedy začal nadávať a už sme išli celý zápas a plul, štípal, kopal, vieš. Ty si ho takto rozblázal. Ale vyhrali sme. Super. Španielov nedal gól, tak super. No a my tri dní na to sme hrali vlastne s Chelsea v Liverpoole. No a si dobre, že 90 minút si nadávate, bijete sa na tom ihrisku a teraz sme tak prichádzame sa stretli v tuneli. A on že, hey, my friend. A kokos, dobre, však asi sa nič nestalo. Tak sme my friend a začal zápas. Druhá minúta, drp, taký lakeť mi dal, vieš. Už nie sme my friend teraz a už zase to isté. Aha. A zase 90 minút, zase bitky, vieš. Takže... Čiže naozaj to bolo medzi vami, nebolo to len o tom, že bol všeobecne obľúbený, lebo na všetkých plul, všetkých bil, ale bolo ale to, on že... taký bol. Ale že potom to bolo medzi vami, potom sa ale to iba, tak... Ale iba tých 90 minút, lebo on bol takým spôsobom nejakým, asi ako som bol ja, lebo on bol útočník, ja som obranca, ale proste keď sa skončil ten zápas, sme si podali ruky a... Nebol tam žiadny problém, ale proste na tom ihrisku to bolo proste všetko. Ale ty si hral aj takú pozíciu, že proste, že ty si to akože dostal. No, tak ty si bol posledný muž v poli. No. Tak a vieš, že proste si tam na to, aby si nejakým spôsobom tým útočníkom znepríjemnil ten život, aby mi dali gól. A keď musíš používať takéto veci, tak ich použiješ. Ale zas musím povedať, že nebol asi za celý ten, bol jeden, za celý tú moju kariéru, taký hráč, s ktorým by som si povedal, že nepodáš si ruku, alebo niečo, bol jeden. To bol už Turecku potom, nepamätám si meno už ani, alebo Macedonec, to viem. A prečo? On mi naplul do tváre. Fakt? Ale úplne už po zápase a to je proste niečo, čo si myslím, že keď si niekto odpluje tvojim smerom, ešte to nejak zmenil, ale proste naplul do tváre, tak to už je ale takže si aj našporil, že bolo to také... Ja neviem, bolo také spontánne a ešte ja som dostal žltu za to. Vieš, tak, čože, tak ale to, čo, a čo ten rozhodca bol nevidomý, tak, alebo čo? V Turecku to tak, vieš, no, ale tam sa to nejak zgrúpilo, tam nejaké strkanice, on proste prišiel za mnou na plomy do tváre a som povedal, že jemu proste v živote by som ruku nepodal, ani teraz, keby ho stretne. Že dobre trafil, normálne to bolo. Normálne, že... všade som mal. Centrál. To sa mi nestalo ešte, aby ako... Ale dobre, raz, to sa... Na mňa raz napolo, taký v podchode, taký bezdomovec. Ale to som ešte na strednej, to som nejak prežil, to bolo hrozné. To si ešte, a najhoršie, že to je... Čo ešte si mu spravil? Ale nie, ani známy, vieš? Počkaj ma, vieš čo, išiel som a hrali sme sa s kamošmi, že fotíme, že cvak a teraz, a ten také našporené ma... A najhoršie, že trafil presne a
A teraz ja som vlastne si to nemal ako čím utreť ani, a išiel som ešte MHD domov, vieš, autobusom, takže som stál v tom autobuse a som sa snažil ani neotvoriť ústa, aby mi tá jeho slinka nevbehla do mojich úst. To je najsmutnejšie, vieš, že ty si aspoň, vieš, Martin Škrtel je známy, áno. Je na to vyhrisku, je tam nejaká emocia, ale ty, že úplne no name stredoškolák a ešte dostane napluté do tváre, no, to je tzv. Neborák, nešťastný. Martin, ty si hral aj proti takým, že Messi a Ronaldo teraz, prepáč, že naša akože futbalová nejaká história nie je taká úplne dokonalá. Proti Ronaldovi som hral párkrát, ale proti Messi mu nie. No. A Ronaldo je aký, akože je okolo neho nejaká zvláštna aura na tom ihrisku, alebo... Vieš čo, je tam taký rešpekt. Snažil som sa, jasne, že keď hráš, tak nejaké to veci idú bokom, ale predsa len keď už potom nastúpeš do toho zápasu a hlavne teda pred tým zápasom a vidíš tam, stojíš v tom tuneli a zrazu sa pozrieš a vidíš tam tých hráčov nastúpených a vtedy ti tak na chvíľu nabehne alebo prebehne hlavou, že je to ten alebo ten, ale potom už, ak dojdeš na to ihrisko, tak tam to všetko odpadne. No to je jasné, ale čo ja viem, že vonia aj na ihrisku on? Lebo ja si ho predstavujem takého, vieš, že jak vybehne, jak z drogérie v kuse, vieš, taký navoňaný. Sú takí hráči, neviem konkrétne, či on, ale sú hráči. A ja, musím povedať, že ja som, nejak sa to na mňa tak, že si mal viac druhov parfémov. Ten si mal, neviem tomu, že jeden si mal na zápas, jeden si mal potom po zápase. A... Aha. Lebo mne vadil ten parfém, čo som používal na bežný deň. Keď som sa potil a cítil som, tak mi vadil. Tak som si musel dať nejaký iný, ktorý... Tak nechcel som smrdieť cez zápas, vieš. No dobré, ale musel sa niečím naoňať. V istom momente začneš smrdieť cez zápas, nie? Nie, lebo si dáš aj pod pazuchy. Aj... No to ti vydrží všetko. Ale počkaj, ale tam je polčas. A tam je polčas. Okay, čo sa... si myslíš, že tam preberajú taktiku? Oni sa idú navoňať všetci. Voňavku, vieš. Tak nie, že voňavku, ale tak nejaká základná hygiena, vieš. No ale Ronaldo teda nejak, akože nie je to voňa, ktorú by si zapamätal. Nedostával konkrétne s ním ani, zase nejdeš tam a ňucháš oči. Ľudí, vieš. Aha, ako, a prečo nie? Akorát sa mi stalo, že si, keď som nevám jeho a bránil si, ja si mu zacítil, že pod pazuchy, tak si Že ako? Ako nešiel žiadny humusák, ale tak vieš, také prorozumie, že do aj pár. Že akože dotkol si sa nejakého miesta, ale, že tak v hlave, že... Také nutkanie. Ale keď je to Ronaldo, tak to ovoniaš tú ruku, to je jasné. A počujem, a teraz na tom rebríčku, čo je, že Ronaldo, Messi, toto je tiež asi vec, na ktorú musíš často odpovedať. Kto je teda ten najlepší futbalista? Naozaj je to Messi? Pre mňa Ronaldo. Aha, okej. Okay. Tak ja som vždy fandil aj Realu Madrid. A tým, že vlastne Ronaldo bol v Reali a Messi Barcelona, tak je nebo vždy sympatickejší na ihrisku Ronaldo. Ja mám takú úplne, ale že... Ale mimo ihriska. Ja mám super hlúpu otázku. No daj. Že ty si niekedy tak, že trošičku prifilmoval nejaké, že ťa boli nožka na ihrisku. Hej? Normálne si to trénoval? Tak no! To sa nedá ani trénovať, ale už... Už keď sa to už deje. Už keď si tam a vidíš, že tam tá možnosť je... Tak čo? Tak a počkaj, to Ďurovčík netrenuje vás? To robí Ďurovčík, áno. Bratislavské divadlo tanca. Ako, samozrejme, sú hráči, ktorí sú tým známi, ale nebudem tvrdiť, že mne sa to nikdy nestalo. Samozrejme, že stalo sa to aj mne. A je to asi, bohužiaľ, je to asi nejakým spôsobom súčasť toho futbalu tiež. Že ťa pohltí ten moment a zrazu dáš do toho aj trošku herectva. No tak, lebo vieš, že možno pomôžeš tomu sebe aj tomu tvojom mužstvu v tom momente, ale... Teraz už keď hrám na tej úrovni, čo hrám teraz, tak už sa snažím to nejakým spôsobom eliminovať a ešte aj keď vidím, že ten rozhodca, dajme tomu, urobil nejakú chybu a bolo by to vlastne proti môjmu, tak sa priznáme, že aby sme v tom aspoň tom dedinskom futbale vniesli nejakú kultúru. No a teda Neymar je asi najväčší akože simulant, hej? Tak ten určite. Ten určite. No. A to v Turecku ešte, keby si videl. To je hej, strašné. To z herci všetko. To keď prišli sme my vlastne z Anglicka do Turecka, kde v Anglicku je futbal taký, aký je, hej. Drsný. Potom sme prišli na do Turecka na zápas a prvý sme hrali, to bolo nemaňský, z Kajzery 3-3. A išla žena vtedy prvýkrát s malým na futbal. Vlastne povedal, prišiel po zápase a že to som bol posledný krát, že ja chcem ísť do Anglicka na futbal, toto nemá s futbalom nič spoločné. A nie je to preto, že oni majú tie telenovely, že možno to majú tak v krvi? Oni to majú proste týmto, musí byť okolo všetkého proste humbug a dráma, a show, tanečky. Dráma, tak, takže tam reálne z 90 minút sa hralo vtedy možno, že 30, ja vieš, a všetko ostatné sa diskutovalo. Sa diskutovalo. To je super. A Martin, teraz je inak aj taký trend, že všetky tieto veľké hviezdy, a teda ty si bol veľká futbalová hviezda, idú do týchto saudsko-arabských krajín za tie babilióny peňazí, Ronaldo a všetci títo, Neymar teraz vlastne tiež teba... Takéto niečo, keby
bolo na stole, tiež by ťa to lákalo, že nech sa páči, tu máte 50 miliónov na rok. Staj, to by som išiel takto, bez všetko. Takže nemôžeme sa čudovať aj týmto superhviezdam, že proste idú si tam trošku privyrobiť. Vieš, tak ja, keď sa to začalo diať, alebo keď to spravil Ronaldo, tak nejakým spôsobom sa začneš čudovať, že či to má ešte zapotreby, že či fakt neuprednostní, možno, že nejaký životný štýl lepší, ako spravil Messi, dajme tomu, že išiel do Ameriky. Mm-hmm. Ale potom zase, keď si to premietneš na druhú stranu, že keď ti dá niekto 250 miliónov za sezónu, mm-hmm. tak... To sú až také filozofické otázky, lebo veď ten Ronaldo má toľko peňazí, že to nemá už ako úplne minúť. Či dá sa to? Tak dobre, ale nemusíš, vieš, že nemusíš žiť svoj život tak, že potrebuješ za svoj život minúť všetky peniaze. Nie, ale že môžeš začať robiť niečo iné. Ale môžeš, že ho ten futbal tak baví, že ho chce hrať hoci kde, hoci ako len aby hral futbal, nie? Hmm. Či teraz si tak zatváril? Nič proti Saudskej Arábii. Jasné. Ja keď som bol v Turecku, tiež som mal šancu ísť. Samozrejme, nie za takýchto podmienok, vtedy to bolo. Vtedy to bolo, proste nebolo, nedialo sa to, čo sa deje teraz. Mm-hmm. A vtedy mne končila zmluva o Fenerbahce, čo tiež som mal ponuku ísť do Saudskej Arábie a tiež som nad ňou rozmýšľal. Čiže keď som rozmýšľal vtedy za diametrálne menej peňazí. Tak ale určite, stále dosť. Takže určite teraz, keby sa stalo niečo také, ako sa deje, tak môžem povedať, že ja ten futbal, ako hráš, už hral som do 37 a teraz máš proste ďalších, dúfajme, nejakých ďalších 40-50 rokov pred sebou a tie nejaké prostriedky si musí zadovážiť. Áno. Ale tam podľa mňa, ako prepáč, že do toho ešte vnesiem trošku insightu, že myslím si, že napríklad pre Messiho tá Amerika je, že on je, neviem či nie, spolumajiteľom toho klubu a teraz získal nejaké akcie a tak ďalej, tak ďalej. Že to je celý taký ako biznisový balík, okrem toho, že vlastne hrá, on hrá, veď vieš, že hrá za Miami. Viem. A teraz získal jej titul. Viem. Nevieš. To aj my sme... Akej farby majú dresy? Taký do červená. Rúžový. No veď to myslím, tesne, je to taká lososová. Ja som mal tiež taký biznisový balík, keď som sa vracal vlastne z Turecka do Trnavy. A sme hľadali nejakého, samozrejme, nie ješ na Slovensko, teda možno z výnikov Slovanu, nie ješ na Slovensku s tým, že ješ zarábať. No a my sme hľadali nejakým spôsobom, že ako to dať dokopy. A sme prišli takým nápadom, že vlastne nad 3000 ľudí, keď bude na štadióne, že z každé euro pôjde mne. Vlastne, hej? A vtedy bol COVID a oni zavreli štadióny. Takže 2,40 je tiež pekný záujem. Z DPH alebo bez? Vidíš. Ale ten Ronaldo má oveľa viac na šporene. Ale jasné, že má. To je také, že on už... Ale nič, nechajme ho, veď nech si robí, čo chce. Tak. Chceli sme rozobrať ešte taký ten tvoj aktuálny život. Že mňa zaujíma, ako to vyzerá v tom futbalovom svete, v ktorom sa teraz pohybuje. Že čo ťa na tom baví napríklad? Čo ťa na tom... To ma baví na tom asi, že stále keď som skončil ten veľký futbal, tak stále som s tým nebol nejakým spôsobom zmierený a ten futbal ma stále baví a preto som sa rozhodol a splnil som aj ten sľub, ktorý som dal, že keď raz budem končiť, tak ešte si zahrám s tými vlastne chalami, čo som kedysi vyrastal, alebo hrali sme spolu tam na dedine. Takže baví ma na tom to, i keď nie je to jednoduché, ani po fyzickej, ani psychickej stránke, lebo... Psychickej prečo? Asi vypočuješ, nejaký si taký a taký. To je... Akože tam priamo seba? Z tribúny? Víš, aký som tam? Aha. Sa nedá, keby môžem... Inak toto ja som nikdy nechápal, že ja som raz bol na Interi, ešte, počujem ja, za Inter, ešte, Ježiš, veď, nebohý Halenár hral za Inter. A tí interisti, starí fanúšikovia, na neho kričali, že, a teraz dúfam, že to káva vypípa, že on sa tam rozcvičoval. Kod, hraj! To môžem tak povedať? No tak vypípame to. No čo ti kričia? Ale ešte na tom, že hráme, to čudné, hráme že... niekde, hej? No. Akože ja som, každý ma na to upozorňoval, nechoď, nie, vám dobre, ja si to skúsim. A teraz ja dám gól proti tomu súperu. A všetci tí fanúšikovia ich, škrtel ty k***. Potom mám šancu, netrafím bránu a zase som k***. Čo mám robiť? Ale počúvaj, možno predtým si to len nepočul, lebo tam bolo strašne veľa ľudí, štádion veľký, vieš, všetci boli ďaleko, teraz sú blízko. Počúvaj, futbal je rehola. Ja sa tak pýtam niekedy fakt, že tých ľudí, ja zamýšľam sa nad tým, a hlavne tie prvé zápasy, tak ja som zase, vieš, keď som na ihrisku, tak stále ešte mám nejaké tie zvyky z toho, že prepínačky. A už som si povedal, pred zápasom nevšímaj si. Potom v druhej minúte si vypočuješ zase tak a už zase ideš. Ale... A kričíš na nich naspäť? A nemôžeš. Ale nechcem, ale musím. A čo im kričíš naspäť? Sám si! Poď si to skúsiť. Nie. Ako viac menej sa zasmejem, alebo nejaký takým uštipačným spôsobom. Ale najlepšie je, keď príde pani mi nadáva cez zápas, že som k***.
Hej. Pani. Áno. A po zápase tá istá pani príde za mnou a že či sa môže som odfotiť. Tak keď sa chcete odfotiť s k***om, a ona mi vraví, že ale veď to bol cez zápas. Ja viem tak, že cez zápas som k***. To je katastrofa. Martinko, ty si musíš uvedomiť, že futbal je v zásade veľmi jednoduchá hra. Je to najpopulárnejšia hra vôbec na svete. Futbal je na to, aby si ľudia ventilovali svoje vlastné frustrácie zo svojich vlastných nepodarených životov. Ale to znamená, že tak to je. Ale na to je politika. A na to je politika a rôzne, rôzne iné šmakocinky. Ale je to super sympatické, že toto robíš, lebo vieš, že zažívaš tu akože extra ligu svetovú a potom ideš si nechať nadávať. To je perfektné. A mohli by sme sa po rozhovore odfotiť s k***om? Ja to mám hneď dvoch, to je perfektné. Ty budeš v strede a my budeme na kajakovajca. Tak ja budem tiež? Jasné, buď. Budem v pohode. No, ale čo som chcela, že sú tam tí chalani, s ktorý by si začínal? Vieš, paradoxne už tam asi len dvaja alebo traja. Lebo samozrejme, tí, čo sme začínali, tak už aj nehrajú. Ale hrám tam proste pred tými ľuďmi, ktorých všetkých poznám. Hej, takže Ježiš, to pred tými zase rodičia, ktorí môžu zase chodiť na tie zápasy, keď asi nie je to príjemné počúvať to, čo počúvajú. Tak, no, tak je futbal. No, tak je, je pravda, že ty si bol prvý človek v Rastočne, ktorý mal Bentley? Asi je posledný, nie? Či? Asi, hej. Asi je, čo? Si tam urobil autosalón, tým, že si zaparkoval pred domom. No, fajn. No, ale teraz ty bývaš v Trenčine, hej, hokejisti sú tvoji susedia. Tak, na poli v Trenčine, v Bratislave, no. Uh-huh. Mali chodiť do školy v Bratislave, takže aj tu. A keď pozrieš Gaborikovcom cez plot, čo sa tam tak deje? Ivanka sa točí na Instagram. Môj taký veľký môj, není bol cez plot. Ivanka sa točí na Instagram. Teraz papala horálku, som videl, mi to vyskočilo. No, hlavne, že papa. Má vyhľadať. No, inak, ešte, že... No. Ale pozdrav. Len povedz ešte, že mať takýto film o sebe, vieš, že to sa ti asi premietne, až keď ide človek zomrieť, že sa taký malý filmik premietne. Neviem, v akej dĺžke to je, ale myslím, že už je to minúta... No, je teda to minúta... Minúta 30. Je tam aj logo HBO. Ja mám s Netflixom zbúdame. Aha, okay. Ale že čo to napríklad s tebou tak vnútorne spravilo, že si niečo nejak upratal, alebo niečo ti to dalo, nejaký pohľad na seba, že si si povedal, a fakt, chalaň, celkom si toho akože dosiahol. Stále ja som si to nejakým spôsobom neuvedomil, tým, že stále ešte aj ten koniec, ale síce je to už rok a pol dozadu, čo som skončil, ale vždy, keď pozerám teraz ešte, keď som videl ten film, alebo keď sme to točili, tak stále, keď sme sa dostali k tomu, vlastne, jak som končil tú kariéru, tak stále to bolo pre mňa dosť také emocionálne. Emotívne. Emotívne, tak. Ako chceš. A neuvedomil som si stále, že vlastne, že máš o sebe film, okej, mám o sebe film, ale možno si to uvedomím fakt, ako mi povedal režisér Peter, keď ma snažil sa nejakým spôsobom presvedčiť, aby som na to išiel, tak mi povedal, že keď už nič, tak bude mať tvoj syn, keď bude mať deti, ukázať, čo ukázať, že pozrie, aký bol dedo futbalista. Áno, inak to je veľká vec. A toto musím povedať, že toto bola asi jedna z tých vecí, ktorá ma najviac presvedčila. Súhlas. Keď vidím toho malého a keď je niečo ma mrzí, že keď som bol v Liverpoole, tak on bol ešte len malý a neuvedomoval si vlastne, v akom bol prostredí, neuvedomoval si, že bežne sa stretával s Gerardom, so Suárezom. Mm-hmm. A tiež to teraz, keď môže vidieť to, čo vlastne ja som prežíval, čo prežíval vtedy on, tak si to vidím, že si to viac uvedomuje. Mm-hmm. Asi časom ešte fakt, keď už on bude mať svoje deti a bude môcť vidieť, ukázať niečo také, tak to bude asi také aj zadozučinenie pre mňa. No jasné. To je pekné. A máš aj nejaký zámer možno, aby to bolo povedzme pre niekoho motivačné, že má to aj takýto rozmer ten film? Určite áno, ja si myslím, že pre všetkých, nielen tie deti alebo tých začínajúcich futbalistov, že môžu vidieť, že keď si nejakým spôsobom ideš za tým svojím cieľom a obetuješ mu a vlastne zvládneš tú cestu, ktorá je dlhá, náročná, ale nenecháš sa zlomiť, tak sa s tým futbalom dá dosiahnuť teda aspoň to, čo som dosiahol ja. To sú krásne slova na záver. Ja by som to už nekazila ničím. Ja som preto ostal. Aby to ostalo naozaj. Len sa potom s odfotíme a je tak... Aby to trošku vyvážili. Okay. Martin, ďakujeme veľmi pekne. Držíme s filmom palce. To asi nie je len, že ste futbalový fanúšik, ale ste fanúšikom príbehu pekného, tak životného, tak si to choďte pozrieť. Alebo fanúšikom človeka, ktorý toho naozaj veľa dosiahol. Ja, áno. Musíme na Slovensku všímať a Martin je okrem toho ešte jeden, akože fakt veľmi milý človek. To sme ti ešte chceli povedať, že ďakujem. Sa s tebou tak... Aj fešák inak, treba povedať. Odkedy máš vlasy. No, tie vlasy ťa tak trošku akože zjemnili, vieš. Áno. Že nie je to ten vrah z Liverpoolu.
tak už som nie ten k***o, už som ten... A chceme sa ospravedlniť káve. Káva, dúfam, že si nezabudla nič vypípať. Tak, lebo tak, nechaj z toho to bude tak. Problém. Dnes toho bolo teda. Martin, všetko dobre ti želáme, pozdravu rodinku, nech ste zdraví, šťastní. Ďakujem pekne a všetko dobre. Ahojte, čau.